Ahoj, poď so mnou si stiahnuť diastázu. Začneme dýchom Kapalabhati. Nádych a prudké výdychy. Buď ústami, alebo aj nosom. Cítiš brušnú dutinu, že sa sťahuje? Pokračuj. Spevňuje sa ti tvoje centrum. Nestaraj sa o nádychy, tie idú automaticky, iba prudké výdychy. Nádych, výdych, poďme poloblúčik. Doľava, doprava. Môžeš povytiahnuť sánku pre krajšie línie tvojej čeluste a tvojej tváre. Sedíš vždycky krásne vyrovnanie, ramena dozadu dolu. Krúžky ramenami vzad a takisto vpred. Odruj sa na podložku, môžeš si podložiť hlavu vankúšom alebo blokom, stavec po stavci a začneme podsadzovať pánvu k sebe, od seba. Pri výdychu zatiahni svaly pánového dna, ako keby si chcela zadržať moč v močovom mechúri. Zatiahni s výdychom. Pánva ide dnu a von, preklápaš k sebe a od seba. Všímaj si medzierku. Zväčšuje sa, zmenšuje sa. Bedrové kosti preklápaš dopredu a k sebe. Pánva je v neutráli. Zatiahni svaly pánového dna, centrum a s pevným trupom poď vyťahovať petu von a dnu. Od seba a k sebe. Trup sa nepohne ani o milimeter. Od seba k sebe. Kontrolovaný pohyb aj von, aj dnu. Vnímaš, že držíš, sťahuješ brušné steny k sebe, držíš transversus abdominál, tento priečný brušný sval. A plynulý dých. Výmena. Uvoľni ramená. Brada je jemne od hrudníka. Tam ti pomáha vankúšik alebo blok pod hlavou. Môžeš ísť čo najpomalšie a čo najkontrolovanejšie. Výborne a ideme. Koleno do pravého uhla. Môže ísť výdych hore alebo dole. Najlepšie je si pomôcť ním, keď ide noha dole. Ale ak ti to vyhovuje viac s výdychom hore, tak môžeš využiť dých aj hore. Dôležité je kontrolovať, mať zatiahnutý transversus abdominál, priečný pružný a vnímať, ako sa brušné steny sťahujú k sebe. Vizualizuj si, ako sa ti zužuje diastáza a brušné steny sa spájajú. Druhá noha. Pohyb vychádza z bedra. Dých je plynulý. Nezabudni sa usmiať.
Vytiahnuť si líčka. Minimálne jedno. A potom druhé. Výborne. Uvoľníme, vytiahni si pravú nohu. Jemné, kontrolované, precízne krúžky. Ako keby si mala ceruzku na konci palca a kreslíš rovnomerný malý krúžok do jednej strany. Ak náhodou je miesto, kde povoluješ brušné svaly, na chvíľku tam pomal a dotiahni, aby si kontroloval celý pohyb. Ak je to príliš ťažké, namáhavé, vynechaj toto cvičenie a prirad si ho až vtedy, keď budeš cítiť, že kontroluješ a držíš brušný sval počas celého tohto pohybu. Uvoľníme. Ľava. Noha je krásne vytiahnutá do špičky. A zmeníme smer. 5 minút každý deň. Nájdi si čas a zatiahni svoju diastázu. Pomôže ti to spevnému centru, predchádzaniu bolesti v chrbte a používaniu svojho stredu tela. Ďakujem krásne a teším sa na teba opäť zajtra. Ahoj.